Dobrý deň, dámy, to je také rýchle video. Chcem vám ukázať, a teda chcem vám povedať, prečo sa tvoria nosovo-ústne vrásky a ako s nimi bojovať. Jednou z hlavných príčin tvorby nosovo-ústnych vrások býva spazmus svalov, ktoré dvíhajú hornú peru. Čím väčší krč, čím väčší spazmus, tak tým viac tekutín sa tam zadržiava a tvoria sa také valčeky. Jednak sa sval stiahne, zadrží sa tekutina, ktorá neodchádza, všetko to ostáva v nosovo-ústnom trojuholníku. Takže poďme si ukázať, ako bojovať, alebo ako to zmierniť, ako eliminovať tento jav. Budem potrebovať prsty a nejaký olej. Ja už som si aplikovala, ale veľmi málo oleja. Nemáte byť úplne namastené, len aby ste si nepoškodili pokožku, pretože ideme tak hlbšie do tých svalov. Takže priložím si prsty a robím dlhé, také hlboké krúžky. Idem hlbšie do tých svalov a k očiam. A masírujem aj nos, vnútorný kútik oka. Môžem cítiť aj takú bolesť jemnú tu. Pritlačím a idem k vonkajším, teda k ušiam a dole kľúčnej kosti, zatlačím a idem ešte raz. Uvoľním. Cítim diskomfort, pokiaľ sú tu svaly stuhnuté a v napätí. Môžete cítiť aj bolesť. Áno? Ono s touto oblasťou treba pracovať, treba to rozpracovať. Svaly by mali byť mäkké a priehmatné. Pokiaľ cítite hrubé, stvrdnuté, treba to jednoducho rozpracovať. Žiadne injekcie vám na to nepomôžu, žiadne výplne. Treba odstrániť tú príčinu toho. Rozmasírujem. Výborne. Zatlačím. A idem von. Ušiam. A dole ku kľúčnej kosti. Zdvihnem trošku ramena, zatlačím a posledný pohyb. Popodlícnu kosť k ušiam, dlhý pohyb. A zase idem k ušiam, odvediem všetko dole, nad kľúčnú kosť, zdvihnem trošku ramena. Ťahnem. Tak. A to je všetko na dnes. Dúfam, že sa vám cvičenie páčilo. Som zvedavá na vaše komentáre. Určite mi napíšte, že ako sa vám so mnou cvičí a čo by ste poprípade chceli na budúce. Toto bolo naozaj tak veľmi, veľmi narýchlo. Rýchlo veriem kameru, zapnem svetlo a poďme na to. A už idem zase do práce. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu. Majte sa pekne.